Takže zdravím vás, moje meno je Branislav Kupec a vítajte pri ďalšom investičnom videu. V tomto videu budem vlastne pokračovať vo formáte budovania akciového portfólia, nakoľko už prešiel mesiac od posledného videa, v ktorom som nakupoval spoločnosť British American Tobacco. Ide vlastne o to, že budem nakupovať akcie za zhruba 100 až 150 dolárov a v tomto videu si povieme, že aké akcie budem nakupovať a takisto vám poviem, že dôvody, pre ktoré som sa rozhodol, že budem nakupovať práve túto spoločnosť. Čiže ak sa vám bude video páčiť, tak môžete mi dať like, podporíte tým toto video, aby sa dostalo k viacerým ľuďom. A takisto budem rád, ak si skontrolujete, či odoberáte tento kanál, aby vám neunikli ďalšie takéto investičné videá. Čiže na začiatok si môžeme ukázať, že ako sa vyvíja investície z minulého mesiaca. Môžete vidieť, že som nakupoval spoločnosť British American Tobacco a akcie sú momentálne v mínuse 0,7%. Chvíľu bola táto investícia v pluse nejaké 3 alebo 4%, avšak v posledných dňoch akcie tejto spoločnosti padali, tak som sa dostal s touto investíciou do mínusu. Takisto, čo si môžeme ukázať v tomto videu, je výkonnosť môjho portfólia, nakoľko už máme za sebou pol roka v tomto roku 2024, čiže môžeme si pozrieť, ako sa mi darí v porovnaní s indexom S&P 500. No a môžete vidieť, že môj portfólio je v pluse za tento rok zatiaľ o 16,5%, pričom index S&P 500 je v pluse 15,5%, čiže index S&P 500 prekonávam o zhruba 1%. Rozdiel medzi môjim portfóliom a indexom S&P 500 vo výkonnosti bol už za tento rok aj nejakých 7 alebo 8%. Avšak v poslednom čase sa veľmi darilo práve tým veľkým technologickým spoločnostiam ako napríklad Apple, Microsoft či Nvidia. No a index S&P 500 s výkonnosťou za tento rok teda dobehol to moje portfólio. Teraz sa už môžeme pustiť k teda predstaveniu spoločnosti, ktorú budem tento mesiac nakupovať. No a tento mesiac budem nakupovať spoločnosť Celsius. Kto náhodou túto spoločnosť nepozná, tak ja som o nej robil už pred nejakým časom video, avšak skúsim ju tak v stručnosti predstaviť. Jedná sa vlastne o spoločnosť, ktorá vyrába a predáva energetické nápoje. No a čím je táto spoločnosť zaujímavá, tak je to, že a čím sa vlastne aj odlišuje od konkurencie, tak je to, že energetické nápoje od tejto spoločnosti by mali byť zdravšie ako tie ostatné. Spoločnosť Celsius sa chváli tým, že má vlastne unikátnu patentovanú formulu, vďaka ktorej, keď vypijete tento energetický nápoj, tak sa vám zvýši metabolizmus na nejaké 3 hodiny o zhruba 15% a to následne spôsobí to, že spálite 100 až 150 kalórií. Energetické nápoje od tejto spoločnosti sú taktiež úplne bez cukru, sú sladené umelým sladenom sukralóza, čo samozrejme, že neznie moc zdravo, avšak dá sa to považovať za zdravšiu alternatívu cukru, pretože sladidlo sukralóza nespôsobuje ani žiaden zubný kás a taktiež nespôsobuje ani žiadne črevné ťažkosti na rozdiel od ostatných umelých sladidiel. Ja som si taktiež nachystal aj prezentáciu pre investorov od spoločnosti Celsius. No a môžeme sa ísť na to spolu pozrieť. Takže na tomto prvom slajde môžete vidieť, že energetické nápoje od firmy Celsius sú aktuálne trojkou na trhu v Amerike. Spoločnosť sa taktiež veľmi pekne rozrastá a expanduje. V tomto roku chce prísť do 6 nových krajín. Zdá sa mi, že tam je Kanada, Francúzsko a nejaké ďalšie krajiny, to si neskôr ukážeme. Na ďalšom slajde môžete vidieť 6 vedeckých štúdií, ktoré potvrdzujú účinky tohto energetického nápoja. Tu vpravo dole napríklad môžete vidieť, že účastníci tejto štúdie podľa týchto výsledkov pálili tuky o 78% lepšie a taktiež mali o 79% lepšiu výkonnosť počas športovej aktivity. Na tomto slajde môžete vidieť, že ako sa vyvíja trh v Amerike s energetickými nápojmi. Tu na pravej strane môžete vidieť tie čierne stĺpce, že koľko percent medziročne rastie tento trh. Čiže vidíte, že tento trh sám o sebe rastie od 5 do 13% medziročne. Čiže aj z tohto by mala spoločnosť Celsius ťažiť. A na tomto ďalšom slajde môžete vidieť, že keď sa pozrieme na ten
ten rast tohto trhu s energetickými nápojmi, tak až 47% tohto rastu má na svedomí práve firma Celsius, čiže vidíme, že firma Celsius sa pomaly stále isto stáva veľmi dôležitým hráčom na tomto trhu. Na tomto ďalšom slajde môžeme vidieť, že ako sa vyvíja tento trend so zdravším životným štýlom, pretože ľudia si uvedomujú podľa mňa negatívne účinky energetických nápojov a to bude jeden z dôvodov, prečo budú vyhľadávať zdravšie alternatívy napríklad v podobe Celsiusu. No a môžete vidieť, že v roku 2018 tvorilo 30% trhu s energetickými nápojmi práve takéto varianty bez cukru, ako je napríklad Celsius. Avšak teraz v súčasnosti je to už 50% a osobne si myslím, že tento trend bude rásť, čiže ľudia budú postupne prechádzať od tých nezdravších energetických nápojov po tie zdravšie a vďaka tomu by mala spoločnosť Celsius rásť. A na tomto ďalšom slajde môžeme vidieť v podstate súhrn posledných kvartálnych výsledkov. Môžeme vidieť, že všetky metriky naozaj veľmi pekne rástli. Tržby rastli 37%, zlepšili sa hrubé marže zo 43% na 51%, čo je veľmi slušné. Taktiež čistý zisk rastol medziročne o 89% a zriedený zisk na akciu dokonca o 108% medziročne, čiže vidíte, že firma je naozaj veľmi pekne rastová. Ako som spomínal, tuším 2 alebo 3 slajdy dozadu, že spoločnosť Celsius má na svedomí až 50% celého rastu tohto trhu s energetickými nápojmi. Tak tuto to máme aj potvrdené v číslach, čiže môžete vidieť, že líder na trhu Red Bull rastol medziročne o 80 miliónov, dvojka na trhu Monster dokonca klesal o 2,5 milióna. Avšak spoločnosť Celsius rastie o 240 miliónov dolárov, čiže vidíme, že spoločnosť Celsius má na svedomí takmer polovicu toho celkového rastu tohto trhu s energetickými nápojmi. A ja si osobne myslím, že to je aj vďaka tomu, lebo som niekde čítal nejaký článok o tom, že ľudia v Amerike viacerí prestávajú piť kávu a nahrádzajú to práve Celsiusom, čiže je dosť možné, že spoločnosť Celsius bere zákazníkov nielen ostatným energetickým takýmto spoločnostiam, ale aj rôznym kávovým spoločnostiam. Tuto vidíme graf, ako sa vyvíjal podiel na trhu za posledné 3 roky a vidíme, že líder na trhu spoločnosť Red Bull klesla z 39% na 37%, ďalej Monster klesol z 31% na 28%. Avšak pre nás, akcionárov Celsiusu, je veľmi pozitívne, že podiel na trhu vyrástol z 3,6% v roku 2022 na 11,4%, čiže vidíme, že naozaj firma veľmi pekne rastie. Tuto už je niečo spomínané k tej expanzii medzinárodnej, čo som spomínal. Tak tých 6 krajín, kde spoločnosť expanduje tento rok, tak sú Kanada, Veľká Británia, Írsko, Austrália, Nový Zéland a Francúzsko. Koho by to bližšie zaujímalo, tak máte tu popísané, že v akej fáze je tá expanzia. Napríklad tuto máme Francúzsko, že sa očakávajú prvé predaje Celsiusu vo 4. kvartále v roku 2024. No a posledný slajd, ktorý som vám chcel ukázať, je tento. Máme tu v podstate vyobrazené na grafe, že ako sa vyvíjajú marže za posledný rok a môžeme vidieť, že tým, jak spoločnosť expanduje, tak veľmi pekne to škáluje tú svoju výrobu a je efektívnejšia a efektívnejšia, čiže vidíme, že pred rokom boli hrubé marže 44% a teraz je to 51%. No a taktiež prevádzková marža je vyššia zo 17% na 23% a myslím si, že to takto bude pokračovať aj naďalej. Takže ako ste asi pochopili z mojich vyjadrení, tak spoločnosť Celsius sa mi naozaj veľmi páči. Je to podľa mňa naozaj fantastická spoločnosť a podľa mňa bude veľmi ťažiť z toho, že ľudia veľmi radi pijú energetické nápoje, avšak hľadajú aj nejakú zdravšiu alternatívu a zdravšia alternatíva by mala byť práve tento Celsius a teda vďaka tomu
táto spoločnosť tak veľmi pekne rastie. Samozrejme to, že je firma fantastická spoločnosť je jedna vec, ale pre nás investorov je dôležité aj to, že za koľko túto spoločnosť kúpime, pretože keby ste túto spoločnosť kúpovali napríklad pred mesiacom, tak by ste boli v mínuse zhruba 40%, čiže musíme sa pozerať aj na cenu. No a túto spoločnosť nakupujem práve preto, že je po istej korekcii. No a keď sa pozrieme na price to earnings, respektíve price to sales, tak je v podstate na nejakých niekoľkoročných minimách. Keď sa pozrieme konkrétne na price to sales, čo má asi väčšiu výpovednú hodnotu, pretože firma Celsius naozaj, čo sa týka ziskovosti, veľmi výrazne rastie. A čiže price to earnings by nám úplne nedával zmysel v tomto prípade. Tak keď sa pozrieme na to price to sales, tak vidíme, že firma sa nachádza na nejakom takom minime, v podstate nižšie bola naposledy v roku 2020 ešte pred tou veľmi silnou expanziou tohto energetického nápoja. No a keď sa pozrieme na price to earnings, tak sa nachádzame momentálne na úrovni 62, čo je samozrejme, že celkom veľa. Avšak keď si to porovnáme napríklad s nejakou Teslou, ktorá sa tiež predáva za price to earnings 50 alebo 60, pričom jej klesajú marže, klesá jej ziskovosť a tržby stagnujú, tak keď si to porovnáme s Celsiusom, ktorý rastie medziročne na ziskoch o 100%, tak z tohto pohľadu mi tá cena až taká ustrelená nepríde. A preto chcem využiť korekciu na tejto spoločnosti a nakúpiť akcie tejto spoločnosti. Ceny akcií sa momentálne obchodujú za $57 na akciu, čiže nakúpim asi 3 kusy akcií. Uvidím v pondelok, kam sa cena ešte pohne. Ja sa priznám, že som rozmýšľal aj nad spoločnosťou British American Tobacco, pretože ceny akcií tejto spoločnosti mi tiež prídu na veľmi zaujímavej úrovni. Avšak chcel som byť trošku originálny, nechcel som nakupovať za tú istú spoločnosť, čiže vybral som si pre tento mesiac spoločnosť Celsius a takisto aj to zahralo rolu, že táto akcia je oveľa viac volatilná. Kľudne sa môže stať, že za mesiac sa bude zase obchodovať na $80-90, čiže chcel som tento pokles využiť. No a čo sa týka spoločnosti British American Tobacco, tak tam si nemyslím, že príde nejaký katalizátor v najbližšej dobe, ktorý by vystrelil ceny akcií nahor, čiže tam si myslím, že ešte bude priestor túto spoločnosť dokúpiť. Takže toto by bolo pre dnešné video všetko, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, tak ako som už hovoril, budem rád, keď mi dáte like na toto video. Môžete ho taktiež niekomu zazdieľať, komu myslíte, že by pomohlo. No a vidíme sa zase na budúce pri ďalšom investičnom videu. Majte sa pekne, dovidenia.